Takže čaute, máme tu... Serus. BMW F10 525 X-Drive. A vieš nám povedať, koľko to má kW? 160 kW. No dobre, a vieš aj koľko to má koní? 218, nie? No a... Vidím, že sú tu čierne ľadvinky, keď som správne povedal. Áno. To si už kupoval ty, alebo tak to bolo? Od výroby. Od výroby. Áno. Vidím, že je tu pekne tak urobený ten narazník. Máš obuté elektróny. Euro 18. Euro 18, no dobre. No a robil si tu na tomto aute aj nejaké úpravy? Nie. Všetko. Je to v sérii? Áno, v sérii všetko. No a takto. Čím všetkým si prešlo to auto? Menené rozvody. Má 200 000 km. Povedz nám, čo je najbližšia úprava na tomto aute? Asi Stage 1. Samozrejme vzadu 4 výfoky. Spoiler je taký nový. No dobre, no a si spokojný s týmto autom? Stačí na každodenné jazdenie. Že máš to takto? Daily auto? Áno, presne tak. No a nevyužívaš ho dosť často tak na šprinty a takto? Nie. Že skôr si ho takto zachraňuješ? Presne. O takýchto veciach? Hej. No dobre, no tak poprosíme ťa o jazdu, ak sa dá. Môžeme. OK, presúvame sa na jazdu. Takže dáme si klasickú jazdu, aby sme vedeli, ako je pohodlné to auto. Takže v aute absolútne nie je počuť žiadne buchanie. Samozrejme luxusné vozenie, takže nemám k tomu čo dodať. Takže ideme na športovú jazdu. Tak za mňa to auto má super veľmi dobrý ťah. No a keď mám povedať pravdu, mám v tom dobrý pocit taký, jak fakt v športovom aute, lebo väčšinou auta začnú hrebať a nevychutnáte si ten tlak. Ale tuším, že to je X-Drive. Áno. Je to počuť, lebo tu na to iba vystrelí, zatlačí a koniec. Na dnes s týmto BMWčkom je koniec a ja tomu autu dávam 10 z 10. To auto je fakt výborné. Čaute.